Dobrý večer prajem. Všetkým, čo si chcú pozrieť toto video, odporúčam, aby si ešte raz pozreli pozdrav Milanovi Majerskému číslo 1. Je tu určitá kontinuita a nechcem sa v niektorých veciach opakovať. Už som minule povedal, že kresťansko-demokratické hnutie je podľa stanov hnutia konzervatívne a demokratické, usilujúce sa o uplatnenie kresťanských a konzervatívnych hodnôt v politickom živote v spoločnosti. Nakoľko sa hnutie nazýva kresťanské, tak by malo byť snahou členov KDH žiť podľa Božích prikázaní, podľa známych desatoro. A tieto presadzovať v osobnom živote a aj pri politickej činnosti. Pozrime si tých Božích desatoro a zamyslíme sa nad tým, či pán Majerský tieto Božie príkazy dodržiava. Predseda KDH by mal ísť svojim členom a voličom príkladom. Pokiaľ si pamätám, tak v minulosti boli predsedovia kresťansko-demokratického hnutia väčšinou ľudia, ktorí minimálne v osobnej oblasti naozaj dodržiavali kresťanské pravidlá a žili vzorným kresťanským životom. Čo sa týka majetku a peňazí, tam to nebolo vždy všetko s kostolným poriadkom. Nechcem rekapitulovať všetky aféry okolo financovania KDH v minulosti a ani podozrenia z korupcie a klientelizmu nominantov a funkcionárov KDH. Tieto dnes už takmer historické informácie sú na internete vo veľkom rozsahu a ľahko dostupné. Pozrieme sa iba na vás, pán Majerský. Vy ste dnes predseda KDH a mali by ste byť vzorom a príkladom. Zameriame sa na vyhodnotenie vášho života, osobného aj pracovného, z pohľadu dodržiavania tých Božích prikázaní. Zaujímavé v súvislosti s vašou osobou sú dve, respektíve tri Božie prikázania. Šieste v kombinácii s deviatým a potom siedme. Šieste Božie prikázanie nezosmilníš a deviate nepožiadaš manželku blížneho svojho. Neznámy občan mi doručil sumarizáciu rôznych informácií o vašom súkromnom živote, pán Majerský. Keď som si snažil tieto informácie preveriť, zistil som, že takmer všetko už o vás povedal váš predchodca na poste predsedu KDH Alojz Hlina. A ten predsa musí mať dobré informácie, keďže KDH riadil 4 roky a so všetkými členmi vedenia sa určite dobre pozná. Môj osobný dojem je, že pán Hlina hovorí veci spontánne a úprimne a je dokonale vierohodný. Vy sa iba vyhovárate a vykrúcate. Na únavu, na zlé informácie a tak ďalej. Väčšina týchto informácií je z verejne dostupných zdrojov. Milan Majerský, predseda kresťanskej strany, si svoju prvú manželku Marcelu našiel, keď bol učiteľ na strednej škole a ona bola jeho študentka. To tiež nie je celkom s kostolným poriadkom. Údajne ste spolu čakali dieťa, keď mala iba 17 rokov a o toto dieťa vaša manželka prišla. Materiál, o ktoré som dostal, sa píše, že ste ju poslali na potrat, ale táto skutočnosť sa nedá preveriť, takže to môže byť aj klebeta. Pravdou však je, že posielanie tehotných žien na potrat je u slovenských politikov celkom bežná prax. Už som zverejnil informácie o takýchto praktikách Borisa Kolára a Danielita Lipšica. Zobrali ste sa hneď po ukončení jej štúdií. Potom ste sa rozviedli. Údajne vás opustila ona, lebo sa vám, teraz použijem termín, ktorý použil pán Alojz Hlina, zapálili lítka a podvádzali ste ju s inými ženami a ona na to prišla. Treba sa jej opýtať na to, ako to bolo. Druhá manželka, europoslankyňa Miriam Lexman. Zlé jazyky tvrdia, že KDH neriadite vy, ale de facto ona. A preto sa do politiky KDH dostávajú prvky liberálneho progresívneho charakteru. Toto sa prejavilo v prezidentských voľbách, keď ste otvorene podporovali kandidáta na prezidenta, ktorý presadzoval registráciu partnerstiev osôb rovnakého pohlavia. Ale ako sa vraví, vulpes pilum mutat non mores. Líška mení kožuch, ale nie spôsoby. Ani druhé vaše manželstvo nie je úplne ideálne. Každý z vás žije v inej časti Európy. Pani Lexman je takmer celý čas v Bruseli a vy na Slovensku. Ste ešte mladý muž a športovec a tak, ako to povedal aj pán Alojz Hlina, opäť sa vám zapálili lítka a vy máte milenku, možno aj milenky. A teraz budem, pán Majerský, veľmi zdržanlivý a zverejním iba jednu krátku ukážku vašej komunikácie s nemenovanou osobou ženského pohlavia, z ktorej vyplýva, že si dohadujete osobné stretnutie. A nemyslím si, že ste mali v úmysle riešiť globálne problémy ľudstva. Týchto materiálov som dostal viac, ale nechcem byť indiskrétny a obližovať ženám, ktoré sú tak trochu vašou obeťou. Preto zverejním iba jeden screenshot. Myslím, že na ostatné sa vás bude pýtať vaša manželka. Príjemný večer prajem. To, či takýmto spôsobom porušujete nielen 6. ale aj 9. Božie prikázanie, nie je celkom isté. Informácie z prostredia KDH a vašich blízkych osôb hovoria, že vzťahov so ženami máte viac a nie všetky sú slobodné. Tu je, nuzmerbnosti, kam sme to dojeli? Dublejt.
Z vášho pohľadu prichádza k porušovaniu 6. Božieho prikázania pravidelne a či porušujete aj 9. Božie prikázanie, nepožiadaš manželku blížneho svojho, to viete najlepšie vy sám. Ale vy, kresťania, vy máte jednu výhodu. Vy sa zatvoríte do tej drevenej búdky, vyspovedáte sa a máte pocit, že je všetko zasa v úplnom poriadku. Zostáva iba držať palce, aby k vám bola taká milosrdná aj vaša manželka. 7. Božie prikázanie, nepokradneš. Túto tému treba rozdeliť na vaše súkromie a financovanie KDH. Váš súkromný majetok. Nemusel by som nič na túto tému hovoriť. Stačilo by iba pustiť monolog pána Alojza Hlinu, ktorý urobil v rozhovore pre denník SME. Alojz Hlina konštatuje, že musel pánovi Majerskému požičať peniaze na župnú kampaň, lebo Majerský mu v roku 2017 povedal, že má na účte iba 1600 eur. Pamätám si situáciu 2017, kde teda bola, že ide kandidovať prvýkrát za župana a hovoril mi, že má 1600 eur na účte. A ja hovorím, že nevadí, však ja ti požičiam, že my nájdeme ten systém. Tak a keď teraz sa dočítam, že to stavia z úspor, tak nie som si celkom istý, že ako vedia naraz tie úspory z toho 2016. Do tejto doby na to, aby ste sa podujali takto stavať. Napriek tomu si o niekoľko rokov postavil spolu s manželkou Miriam dom v Blinici pri Poprade. Tvrdí, že na ňo zarobil a zobral si úver. Ale to vôbec nesedí. Tvrdí, že dom stal 400 tisíc eur, no odhady odborníkov hovoria, že stal minimálne 1 000 000 eur. A ako sa dá legálne z verejnej funkcie zarobiť 1 000 000 eur za pár rokov? Nedá. Iba ak by človek bral úplatky. Pán Majerský, aby vykázal nižšie náklady na stavbu, to urobil tak, že má faktúry na rôzne veci, ako napríklad kuchyňa, okna či kúpeľne, za nejaké sumy, ktoré sú úplne nereálne. Reálne tieto položky stáli 2-krát až 3-krát viac. A zvyšok údajne doplácal v hotovosti. Ako príklad podvodných faktúr môžem uviesť niekoľko položiek. Faktúra za kúpeľne na 5000 eur. Reálna suma je cirka 15 000 eur. Faktúra za okná za 40 tisíc eur reálne stáli viac ako 100 tisíc eur. Takže v osobnom živote a vo financovaní stavby pána Majerského je veľa nezodpovedaných otázok. Ja už rozprávke o tom, že niečo urobíte za niečo, neverím. A naozaj postaviť na hektárovom pozemku, hektár je 10 tisíc metrov štvorcových. To musíte, keď už nič, to musíte zrekultivovať, upraviť, oplotiť. Musíte k tomu urobiť prístupovú cestu. Musíte tam dostať médiá, postaviť dva domy a povedať, že to bude stať 400 tisíc. To je rozprávka. Viete, to je rozprávka, ktorá... Viete, hovorím, ja viem, že niekto tomu vie uveriť. Ja tomu neviem uveriť. Lebo ak aj nejaká podmienka toho, že takto tam môžete byť, bolo, že nemôžu tam byť plastové okná, hej, no tak tam potom môžu byť buď drevené okná alebo drevohliníkové okná. Vám garantujem, že také okná na také dve domy stojí minimálne 100 tisíc, minimálne. A keď niekto povie, že nie, no tak môže to rozprávať niekomu, kto s prepáčením seno. Ale to isté sa týka aj financovania kampaní a politických aktivít celého hnutia. Aj o tejto téme je možné nájsť na internete veľa verejne dostupných informácií. Napríklad financovanie kampane pána Kuseho v Bratislave, kde sa pán Majerský priznal, že KDH sa tvárilo ako sponzor Rudolfa Kuseho, pričom peniaze pochádzali zo súkromných zdrojov. Išlo o 105 tisíc eur. Ale aj to, že čierne peniaze pre neho vyrábali zamestnanci Prešovského kraja. Údajne to funguje tak, že úplatky, ktoré vznikajú pri zákazkách na župe, spriaznení podnikatelia prinesú ľuďom, ktorí ich potom formou daru posielajú KDH. Nájdu sa fiktívni darcovia, ktorí za protihodnotu dajú peniaze strane. Napríklad zo sumy 10 tisíc eur si 2 tisíc nechajú a 8 tisíc dajú ako dar KDH. Na Prešovskej župe údajne zamestnáva pán Majerský členov KDH na dohody za tisícky eur a títo ľudia čas z tohto platu odovzdávajú pánovi Majerskému. Záver. Toto sú známe nejasnosti okolo financovania KDH. Pochybné financovanie kampane Rudolfa Kuseho 105 tisíc eur. V roku 2020 prišli do KDH pred voľbami dary od zamestnancov župy, ktoré nevedeli vydokladovať, tak ich vtedajší predseda Hlina nariadil vrátiť a pohrozil Majerskému, že sa to nesmie opakovať. V roku 2023 požičala KDH 100 tisíc eur učiteľka materskej škôlke. V Prešovskej župe majú učiteľky materskej škole asi iné mzdy ako vo zvyšku Slovenska. A to, z akých zdrojov by mohli pochádzať peniaze, ktorými si pán Majerský financuje svoj osobný život, a aj KDH, naznačil veľmi kvalifikovaným spôsobom pán Jan Binc. Je to dohľadateľné na internete. A tu sú príklady predražených zákaziek na VUC Prešov. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu
ktorí nerešpektujú zákony a ustálenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.